Deň, ja vás vítam u natáčaní Minecraftu a som tu preto, lebo som postavil kaštiel do našej školy. Som z Melčíc Lieskového a idem vám ukázať vnútro kaštieľa. Toto je pivnica, tuto majú taký menší sklad, tuto je chladnička, tuto majú kuchyňu oni a tuto je taký menší sklad na taniere. A v tom kláštore každý mesiac príjmajú 50 ľudí na duchovné cvičenia a je to františkánsky kaštiel. Tuto majú súkromnú kaplnku oni. Tuto je jedáleň pre tých 50 ľudí, tuto majú taký menší kostol. Tuto sú izby, aby sa ubytovali tí ľudia, ktorí tu prídu. Tuto majú skledník, socha svätého Františka, studňa. Vchádzame do parku. A tuto vzadu majú malé jazierko, ktoré majú tu aj morskú korytnačku, jak vidíte, a tuto majú taký menší kopček.